Je kráľom slovenského komiksu a duchovným otcom a stvoriteľom legendárneho Rogera Kroviaka. Narodil sa v Detve, detstvo prežil v horárni na Laze. Vyštudoval strednú umelecko-priemyselnú školu, Vysokú školu výtvarných umení v Bratislave. Ilustroval knihy Petra Pišťanka, Dušana Taragela, Viliama Klimáčka, Maxima Ematkina, Egona Bondyho a ďalších. Patrí k zopár výtvarníkom, ktorí majú samostatné autorské výstavy doma aj v zahraničí. Mal výstavy v Budapešti, v Spojených štátoch amerických, v Česku aj na Slovensku. Jeho logom je lepka Mickey Mousea s ušami a skríženými hnátmi. Mojím dnešným hostom je jeden z najvýraznejších umelcov dneška. Karikaturista Jozef Gertli Danglár. Vítaj v našich anieloch strážnych. Ďakujem. Ja sa musím hneď na úvod spýtať, prečo si ako taký svoj duchovný erb, alebo taký ten svoj pracovné logo zvolil práve Mickey Mousea a nie nejakého korzára, piráta. Si myslím, že by to skôr tak vystihovalo tvoj výraz. Korzára som vydával na takých nálepkách v baroch, ale ten Mišak je taký, ja ho mám rád, lebo to je taký z tých najstarších postavíček komiksových. A milujem ho. A lepku z neho sa mi zdalo, že nikto to ešte nepoužil, lebo vždy sa niekde používa nejaký macík, Mišiak a tak. Tak ja som ho trošku tak zvulgarizoval a privlastnil som si ho. Ja si presne pamätám, keď raz vyšla v jednom časopise nemenovanom, ešte dávno, dávno za socializmu, taká dvojstrana, že Walt Disney sa dožíva nejakého životného jubilea a tam boli všetky tieto postavičky. A to vlastne bolo niečo, ako svetlo v temnote. Ty si mal tiež v detstve také niečo, čo ťa nejako ako rozžiarilo, alebo stačili Lazy, Detva a proste tá príroda, v ktorej si vyrastal? Tak takéto panáčiky ja som vôbec nepoznal, lebo vtedy jediný časopis, čo som poznal nejaký, kde ako tak sa mohol objaviť nejaký Superman alebo Batman alebo niečo, čo som si ja vystrihol hneď, čo z otcovej 100 plus jednotky. Mm-hmm. Ale vtedy, aj napriek tomu, že samozrejme v horárni žiadna trafika nebola, no ale najbližšie dedine v Rínove, ja som si kúpil prvé rýchle šípy, ale vtedy neexistovali komiksy, u nás teda, takže to nebola šanca. Mm-hmm. Som bol malý, elektrika nebola, takže to bolo také komplikované. Akože vôbec ste nemali v tej horárni elektrínu? Nie. Tam neboli ani také tie káble. Bol tam už telefón, to už natiahli tie stĺpy také a bol tam telefón, ale elektrika nebola. Mali sme tam petrolejky a večer sme si púšťali rádio, teta Viera Balintová, Večerníček. Tam išlo takých 8 veľkých bateriek švúkových do toho rádia. Mama nám niečo povedala, nejakú rozprávku a sme končili. Keď zašlo slnko, tak bola tma. Čo vlastne robia chalani doma, keď nemajú televízor? Čo si ty robil po večeroch so svojimi brátmi? Traja bratia ste boli? My sme stále lietali niekde v lese, však všade okolo bol les. Potok tam bol, tak sme chodili chytať ryby, pytliačiť, alebo sme pásli kravu, alebo sme si robili bunkre v lese. Flintičky sme si vyrábali, to keď nám ešte nešlo, sme mali takého krstného otca z Hriňovej, ktorý nám to vystruhal, že také už také parádne. To by sa hrali na indiánov, alebo na vojakov. A medvede tam neboli v takýchto lesoch, lebo tam príde tvoje tam všeličo? Tam nebývali, ale jeden rok tam došiel medveď a to bol taký prúser trošku, lebo otec bol v robote, to znamená, že v lese. A mama bola neviem kde, asi išla do Hriňovej na nákup, do obchodu. A on tam chodil a rozbíjal tam úle na lúke a vybral odtiaľ ten med. Ono tá kotula pred sebou, kým sa to nerozpadlo. Mm-hmm. A potom povybral tie plasty a vtedy bol spokojný. To vyžieral, tak si odohnal tie včely. A raz som ho stretol aj v lese, že išiel som niekde som sa flákal po lese s tou dreveného flintou a zrazu na ceste medveď ležal. Tak predo mňa. Som išiel z takej zákruty a on tam ležal na ceste. Tak sa pozrel na mňa a nič. Normálne si vyberal, asi bol plný tých včiel, lebo zase niečo rozmlácil. A potom po veľa rokoch sa otec priznal na nejakom rodinnom žúre, na nejakej oslave, že on ho odbachol a celého ho spálili. Nechal si z neho nič, normálne pokrajali a spálili ho, zlikvidovali, lebo to si nesmelo samozrejme, aj keď to bolo nebezpečné, že nás mohol tam nejak ohrozovať. Lebo oni niekedy po ňom strieľali tí horári z takých šakých brokovníc, ale toho akurát vytočili a on potom lietal jak blázon tam po lese a okolo tej horárne cez potok preskakoval. Oni mali z toho srandu veľkú, ale... Takže on ho zabil a zrušil ho. No a spomínal si, že potom ste sa presťahovali do mesta? Dozvolená sme sa presťahovali. To som mal 10 rokov, presne v ten deň. Keď som mal 10 rokov, tak sme sa sťahovali. Ja ešte som išiel do kina v Hriňove, tam bolo také kino s takou pecou obrovskou liatinou, kde sa kúrilo cez zimu a fedrovali uhlie, taký nejaký zriadeniec a tam sa hralo iba, keď boli tri rady plné. Bolo tri rady ľudí, tak potom sa premietalo, keď bolo menej, tak nepremietali.
A ste robívali nábor, keď ste chceli ísť do kina, nie? Či no. Bývalo plné? A tak tam hrali asi trikrát do týždňa. To... My sme nemohli chodiť, lebo sme boli malí. My sme chodili v nedeľu, keď bolo takéto detské predstavenie. A ešte asi kilometr nad nami bol taký jeden sused, ktorý bol starší, tak teda nás dobral do kina, že vypýtal nás od mami, naložil nás na autobus, odviedol do kina a zase nás vrátil. Keď ste sa presťahovali do Zvolena, tak to bolo lepšie alebo horšie? Lebo sa hovorí, že každá zmena vedie k horšiemu. A určite tá príroda je absolútne nenahraditeľná. Keď je človek malý, to je jak rozprávkovo. To bol šok pre mňa. To bola taká pecka, ja som myslel, že normálne som plakal, jak keby si kopala do špongie. Tam som išiel, som pred horáreň, tam bol nejaký dvor, záhrada, všade okolo bol les, potok. A tu som sa pozrel z okna, betónový dvor, betónové garáže. Jeden prašák, všade bol okolo betón, taký starý dvor nejaký. To bolo príšerné. V škole už tak sa nové týpky, všaký tí miestni, takí lumpy, takí gangstri. Ja som bol taký asi sedlák, som došiel do mesta a som bol za blbečka tam. To bolo hrozné. Kreslil si už vtedy? No, kreslil som, jasné. To už v tej horárni som začal kresliť. Keď som chodil za otcom do kancelárie, keď on tam robil s tými petroliekami, ak si to nastavala tie hrnce, dobral všetky hrnce z kuchyne, otočil ich hore dnom. Tam si dal všetky petrolejky, čo našiel doma. A tam robil tie papiere, také výplaty, alebo neviem, čo tam robil, nejaké výkazy. A ja som stále za ním chodil, lebo na skrini ten štol z tých kancelárskych papierov. Tak on mi dal ceruzu a potom ešte jednu takú dvojfarebnú, že z jednej strany bola modrá, z druhej červená. To mi zastrúhal, tam mi dal papiere, že aby som neotrával, že aby som si kreslil. Takže kreslil som vždy, ale na tej CD-čke tam bol problém, že ja som skoro nikdy na výtvarnej nestihol nakresliť to, čo som chcel na tej CD-čke zvolenskej už. Lebo sme znali dvojhodinovku, tú výtvarnú, a prvú hodinu nikto nič nekreslil a cez prestávku som musel rýchlo všetkým predkresliť. A oni to potom už tú druhú hodinu iba vyfarbovali. To bolo strašné, aby sa tá učiteľka musela byť dosť toho nešťastná. Mali všetci vlastne rovnako nakreslené, len každý to mal inak vyfarbené nejaké, to bolo hrozné. Tak potom aj nami stále nejaké súťaže obosielať, že nejaké výtvarné. Tak vybavila takú vec, že na výtvarke som nič nestihol urobiť, takže cez ktorúkoľvek hodinu, keď sa mi bude chcieť malovať alebo kresliť, takže mám prísť za ňou do zborovne, tak som prišiel, Sruška Gajdošíková, ja by som kreslil. A čo máš? Matiku. Alebo chémia, alebo niečo. Tak ma vypýtala vždy a podľa toho, kde mala výtvarku, tak tam som sedel a kreslil som niečo. A tak ty si vlastne bol pícha školy. Ty si bol človek, ktorý si vyhrával súťaže a nosil si tam trofeje. No, asi áno. A to bol vlastne to taký ten moment, kedy si sa už rozhodol, že sa tomu budeš venovať, že sa prihlásiš na umeleckú priemyslovku, že pôjdeš do Bratislavy zo Zvolena. A to sa aj stalo. Presne tak. Oni povedali, že musím chodiť do ľudovej školy umenia, lebo bez toho, že sa nemôžem hlásiť, tak som sa prihlásil na rok tam, pred tým koncom ZDŠky, a tam ma presvedčali, aby som išiel do Kremnice na šupku, že to je bližšie, ale tam som nechcel ísť. A moja triedna, dosť taká tvrdá, to bola, bola telocvikárka. A mi sa to by mi pomohla, tak ona bola taká, že to ťa nezoberú, to sa nedostaneš. Z našej školy tam ešte nikdy nikoho nezobrali a takéto tie keci ma podporila, teda mohutne, skutočne. Ale podarilo sa mi to, takže som, ani vlastne som si nedával, že ďalšiu nejakú možnosť, proste jedna jediná možnosť. Iného, som si hovoril, tak nemôžem ísť na nejaké gymnázium alebo čo, nie, že by som mal špatné známky, však ja som mal tú prvú dvojku asi v 5. triede alebo kedy, ale som si nemiel predstaviť, že by som tam mal, že by som mal robiť niečo iné. Som sa tak asi vtedy rozhodol, že to by som chcel. Aj keď som nevedel do budúcna, že kam to bude spieť, lebo vtedy bol iný svet ešte. Ale vtedy aj tá šupka už bola tak trošku iná. Na všetkých školách boli takí slušňaci a na šupke boli vždy aj intelektuáli, dlhé vlasy. A, tak to bola paráda. A tak, aké to bolo vtedy na to tej šupke? Na čo si rád spomínaš? Alebo známych ľudí som videl na uliciach. Hercov napríklad. Ja som išiel do školy a Lasica išiel do Štefánky, tak ja som ho pozdravil, že dobrý deň. To kúka, že čo, nejaký zasraný zdraví. Si myslel, že keď ja ho poznám z telky, že on pozdrav mňa. To bolo výborné. Mm. A tá šupka bola skvelá škola. Vedľa bolo konzervatórium a to boli zase solidiáci. Mm. To vtedy chodili také tie travolťacké účesy, tak oni boli takí vyfúkaní vždycky. Mm. Špicaté botičky mali, sáčka, tie husle si niesli alebo niečo do školy. Berco Balog a takéto ksichty, takí tí slušáci, všelijakí. Normálne, my keď sme išli z toho pohrebáku, z toho nášho intráku,
čo bolo proti prioru bývalému, dole na Kamenom, alebo jak sa to volá, tak to bolo presne vidieť, že ako sme sa na tých palisadách rozdelili, že na šupku a na konzervu. Išli tí slušnejší, išli tam a oni sa nemali radi, že sme také hovada zarastené. My sme im zase nadávali, že oni sú len takí reprodukční umelci. Alebo že oni hrajú niečo, čo už niekto napísal, ale že my vlastne vymýšľame sami. A napríklad náš riaditeľ, ten Brímik starý, on bol asi jediný riaditeľ nejakej strednej školy, čo nebol komunista. On chodil do školy ako kovboj, klobúk mal, on bol záhorák, plášť dlhý, ruky za chrbát a tak šlapal do školy. A keď bol nejaký prúser, že hoši niečo spravili, napríklad rezbarista v dielni opili, tak tam prišiel, všetkých zmátil a bolo to vybavené. Akože žiadne, nikomu to nepísal do papieru. Žiadne dvojky schovania. Normálne vypálil jednu chlapcovi, zaliala ho krv a odišiel. si to pamätali. Správny kávoj. No, on bol výborný. No a potom nasledovala Vysoká škola výtvarných umení. To bolo už hneď potom, alebo ešte bolo nejaké medziobdobie, ktoré si... Tam ma zobrali hneď na piaty krát. Hneď na piaty krát? Hneď na piaty krát, lebo... Čiže 5 rokov si vlastne robil niečo iné, alebo si kreslil? Áno, zo šupky, keď som sa hlásil, tak ma nezobrali. Tak potom som robil takých rôznych... Robil som v divadle, vlastne vo zvolenie. To bolo vtedy asi najhoršie divadlo na Slovensku, ale tam bola taká dobrá partička tých kulisákov, lebo vždy, keď niekoho nezobrali do školy a mal taký prestoj, alebo ho vyhodili zo školy, alebo niekto z basy, keď sa vrátil, tak oni tam robievali kulisákov. Tak to bola taká dosť taká pestrá zostava. A potom som robil v reštaurátorských ateliéroch, v Opičích vrchoch, v Šťavnici. Tam to bolo tiež také trošku ťažké, lebo oni neznášali cudzích ľudí, keď tam došli nejakí noví. A som si hovoril, čo ja tam budem robiť, čak ja som grafik. Tak ja som vlastne kreslil všetko. Niečo tam našli, nejaké staré okno, tak ja som to nakreslil na nejaký výkres. To bolo tiež skvelé, len potom tiež nejak som musel ťa odísť. A potom som musel ísť na front. Na vojnu. Áno. Ja som si myslel, že oni na mňa tak ako keby zabudli, lebo už tí kamaráti sa pomaly vracali. A ja som si myslel, že už to mám vybavené, len... Že som sa nejak stratil, ale to... Nebolo možné, takže tam som ešte musel trčať 2 roky skoro. A až z vojny ma zobrali do školy. Mm-hmm. Už som tam poznal na tých príjimačkách všetkých. Aj tých pedagógov, čo tam robili ten dozor, všetkých som poznal. Každý rok som tam chodil taký pako. A keď som došiel z vojny, tak mi hovorili, že... Prečo som aj predtým nechodil tak, že mohol som sa ostrihať, že mohol som to mať jednoduchšie. To je asi jedno, že či som zarastený alebo nie. Však to je, asi sa to nehodnotí. No ale je to tak lepšie, to vyzerá potom. Lepšie, áno. Ja si myslím, že aj ten žáner, ktorý ty robíš, to je ešte stále tak zvláštne posudzované, akože to nie je celkom to, čo sú olejomalby, alebo akvarely, alebo niečo také význam, že tie komiksy a vôbec toto, čo je, to je tak úžasné, ale pritom ešte stále to je niečo také, čo nie je akceptovateľné natoľko ako seriózne umenie. A ty si sa nestretol niekedy s takým ja posudzovaním, myslím, akože... Teraz už to tak nie je asi, ale... Ale v tých časoch, keď je fakt, si... že na šupke... V tých časoch to tak určite bolo ešte. Tam som si chodil ešte do zahraničnej tlače tu na Leningradskej a vystať nejakého toho Pifa francúzského, čo bol jediný komiks, čo sem chodil, a nejaký ešte z DDR, taký príšerný. Na to mi vysvetloval, ja som mal v škole, som mal na šupke Ondrisku a potom 2 roky Štrbu, ktorí boli skvelí, ale oni tiež hovorili, že komiks, že to sú proste tieto kreslené seriály, ako sa to vtedy u nás hovorilo, že to je proste pokleslý žáner, že to je odpad, že to je nekvalitné umenie. Stále som chcel také niečo robiť, len sa to nedalo. No. To až ten prevrat vlastne to umožnil. Zrazu potom to chcel každý. Áno, presne. No jednoznačne ty si potreboval Aniela Strážneho. Pamätáš si niekedy na takú situáciu, kedy naozaj o niečo išlo vážne a podarilo sa, alebo si prešiel cez niečo, čo bolo veľmi nebezpečné? Taká nejaká príhoda z tých čias, z detstva, povedzme. Ja neviem, tak mal som také všelijaké... Ja myslím, že mám šťastie veľakrát, ale možno, že tam je takéto niečo aj pri rôznych takých tých pádoch, keď som v Šťavnici niekde, sme odchádzali z nejakého báru, keď sme tam boli na plenéri malovať a som spadol z nejakého zábradlia a našli ma až o 5 metrov hlbšie v nejakom takom sklade kameňov nejakých. Tak to bolo úžasné, že som to prežil. Zobrali ma do špitala, zaštepkovali mi hlavu a
Normálne som sa z toho dostal. Mal som asi bolo viac takých situácií, takých nepríjemných, alebo nebezpečných, alebo blbých. Takže asi nejaký... Ale ja nemyslím, že to je že strážny anjeli, že to nemôže ich byť viac, to musí byť len jeden. To je jeden. Ten jeden iba. Asi no. Má jeden, alebo keby, mal, keby ich bolo viac, tak to by bolo... Celé nebo zabordelované anjeli. Stále zavračené by bolo, áno. Sami anjeli, takže sami to je len jeden musí byť. No. A to k tomu tvojmu dátumu narodenia, 28. januára, ti bol pridelený archaniel, Jahel sa volá, archaniel Jahel. A hlavná taká charakteristika tohto rodu, kam on patrí, archaniel, rod archanielov, je pravda. Je to pre teba najviac v živote tá pravda? No ja myslím, pravda. Že... Ja myslím, že áno. A je to prísnosť a pravda. Ty si otec dvoch dcérok, krásnych, 10 a... 10? No a tá stará, tá má 12 a pol. Stará, tak to fakt. Veľká. Áno, a tu máš prísnosť. Si taký prísny otec, alebo si milujúci otec iba? Ja sa aj snažím byť občas prísny, ale ja som hlavne nesystematický. Taký v tej výchove. A potom som zrazu prísny. Potom narobím bengál, ich sprdnem a oni potom zase sú dobré a poslúchajú a potom sú zasa bordelárky, ale to vlastne majú asi v génoch. Lebo... A to není predsa nič zlé. Ale to je asi každý. Taký, to je každý. Takisto ako sa každý narodí lenivý, si myslím, tak aj taký bordelár je každý trochu. No a ďalej tu máš slávu. Čo tebe prinieslo asi najviac slávy v celej tvojej tvorbe? Lebo je naozaj rozmanitá ilustrácie, samostatné výstavy. Sláva, tak neviem. Či ja som poznal nejakú slávu. A tak možno, že som taký ako známejší u nás. Že tu... Hej. Ale ja sa napríklad pamätám, keď som čítala Rivers of Babylon, že som si všimla Ráca, že som si všimla tie ilustrácie a povedala som si, no keby som to nevidela, tak si neviem predstaviť, ako môže ten Rác fakt vyzerať. Tie ilustrácie sú naprosto dokonalé. Vy ste sa ako stretli s Petrom Pišťankom? Ja som ho nepoznal. Ja som poznal Duškeho Taragela. A oni však sú z Devínskej. To je taká tá liahňa týchto géniov. Rudo Sloboda, Pišťanek, Taragela. Áno. A my sme sedeli štandardne v tom našom deprese, kde chodili z našej školy a z komediánskej ľudia. A vtrhol ten taký chlapík, taký tučný, s takou nejakou čapicou, bolo chladno nejak vtedy. A na mňa ukázal, že ty si Danglár, som tam sedel pri tom prvom stole pod vešiakom, že áno. A predol mi na stôl taký rukopis hrubý, že to je moja kniha, napísal som knihu. Že chcem, aby si mi tam urobil obrázky. Prečítaj si to, keď nechceš, tak to vyjde bez obrázkov. To bola asi taká prvá dôležitá kniha v mojom živote, alebo možno, že najdôležitejšia. Mm-hmm. Tak som si to prečítal, niekde na tom intráku, alebo na priváte som už býval, to už si nepamätám. A to bola teda sila. Že ako toho Ráca urobiť, aby to bol fakt taký ten tupec zlý. Tak som vymyslel takú tú hrátu podľa toho opisu, takú tú lepku asi, ako by mal mať. A furt to nie je ono. Obočie som dal hrubšie. Ešte niečo chýba. Som znižoval to čelo. Až keď som sa dostal k tej šírke toho holiaceho strojčeka jedného. Maria, teraz by mohol vyzerať fakt tak, že keby si ho nepreholil to čelo, tak by mu začínalo túto odbočia. A potom už vypadal konečne ako taká dobrá svinia. To by mohlo byť Rác. Čo vlastne stalo na začiatku Rogera Kroviaka? To bol jedna z najpopulárnejších komiksových postav vôbec. Ja si myslím, že to otvorilo éru slovenského komiksu. Tak komiksy vlastne o ňom ani moc nevychádzali. To bolo tak, tých bolo málo, ale tie texty vychádzali s tými obrázkami v kultúrnom živote ešte. To tiež vymyslel Pišťanek s Taragelom, alebo dokonca Pišta iba, to už neviem. Oni vždy tak niečo robili spolu. Takže, však mali aj kapelu spolu, takže oni to poznali. Duške bola na base a Pišta na bicík, alebo už to neviem, ako to fungovalo. A oni ho vymysleli, tohto agenta. A ja som mu vymyslel len ksicht potom, že ako by mal vyzerať. Že mal by to byť taký frajer proste, nejaký bondovec. Nejaký skvelý, lebo však tak to bolo aj vymyslené, že to musí byť taká paródia na toho Bonda, čo už Bond je paródia na niečo. Ale musí to byť aj Slovan, takže asi by nemá mať čierne vlasy. A ten Slovan vlastne neexistuje, taký model nejaký, taký prefabrikát, že toto je Slovan. No, sme tu všetci takí domiešaní. A sme sa dostali až k tomuto takému ksichtu, takého frajera.
A to bola tiež krásna robota. Alebo to robilo asi 10 autorov rôznych a oni si potom robili navzájom zle. Keď niekto, na každej kapitole bol taká koncovka, že kam sa má posunúť ten dej v ďalšom dieli. A keď niekto napríklad nevedel písať o babách alebo o zbraniach, tak ten predtým, keď s ním bol pohádaný, tak ho tam nasmeroval, aby sa trošku potrápil. Mm. A mal na to týždeň, že to musel napísať zasa, tak to bolo dobre. A tie obrázky to tak zjednocovali, to bolo výborné. No, ďalej to tvorenie a život. Ja myslím, že to sa ti podarilo, mal si výstavy v Amerike. Aké je to, keď človek ide do Ameriky na svoju vlastnú samostatnú výstavu, lebo to sa nepodarí hocikomu? To bolo výborné, lebo ja som tam musel ísť s mojou ženou, lebo ja nemám slovensky. Ja by som sa nedohovoril nikde. Ja som normálne stratený. Takže to bolo skvelé. A to už bolo vlastne aj po tých teroristoch a po všetkých tých veciach, už všetko kontrolovali všade, ešte v botanickej záhrade som si musel bagandže vyzuť a opasok vytiahnuť z gate, ešte aj tú ťapku, ktorú som mal vo vrecku z toho whisky, čo som si tak uchlipkával, lebo bola zima. Ešte aj tu mi našli, tu som musel vyliať do smeti, lebo že ma zavrú za to, no to bolo strašné. No, tam je prohibícia na letisku. Ja som na letisku, všade som mal problém. Ja som sa naučil iba, že I'm husband. Všetko musela riešiť Lucia za mňa. Je. Nezatvárajte ho, však on proste nevie, no, tak on je len taký turista, to je môj muž. On... A ona ma tak strážila. Napríklad nedovolila mi, aby som išiel do Bronxu, alebo Washingtone zase, keď sme boli, tak tam mi nedovolila, aby som išiel do takých tých štvrtí, do tých zločineckých. Však ja sa tam len pozriem, však ja nevypadám ako bankový úradník, tak asi mi nič neurobia. Však. Vypadám možno, že ako keby som bol odtiaľ. Hmm. Nie. V žiadnom prípade. A je Lucia, tvoja žena, taký tvoj strašný anjel? No ja si myslím, že áno. Už prvý závažný, zásadný krok bol, že ma dokopala k tomu, k tej legalizácii vzťahu, ako tomu hovorím, k tomu sobášu. To bolo skvelé. To bol jej prvý vážny počin v mojom živote. A odtedy som vlastne taký dobrák, slušný, a šťastný slušne človek. Vychovaný. Už je krásne počuť v dnešných časoch takéto niečo. A kreslia si aj celý rady? Po večeroch dáš im farbičky a tiež malujú ako ty? A kreslili, oni výborní. Sú pri tebe, keď ty si kreslíš. Keď boli také škôlkárky malé, tak výborní kreslili. Kreslia stále, ale bebenku tú veľkú, tu už to nebaví. Tá chce písať. Mm-hmm. Normálne napísala takú poviedku. A poslala ju tajne do nejakého časopisu tínedžerského, kamaráda alebo čo. A cez prázdniny išli vrátiť knihy do knižnice. Ešte som musel nejaké prachy, lebo už meškali, tak museli platiť pokutu. A došli a sa tešili, že táto, vyšla mi poviedka. A otvorila to a tam ich bolo asi 15 alebo 10. A tá jedna bola v rámiku, že vyhrala normálne, že víťazná. A hovoríš, môžem to ukázať mame? A to musíš, ako musíš pomachrovať, že... A to ti vôbec na ti to mama nepozerala, že... Korektúry, žiadne nič. Vieš, to je horor a to som nechcel, aby mi to nezakázala. Tak napísala, poslala, vyhrala normálne. A Kačenka, tá menšia, tá si kreslí stále, alebo teraz zase zliepa niečo. Ona chce raz byť maliarka, potom chce byť zverolekár, potom chce byť kostýmová výtvarníčka. Stále takéto niečo, potom sa napíta, a táto, a bude tam matika? No, keby si chcela byť architektka, tak to bude. To asi nebudem. Sú známi vysoko hodnotení pre svoju skromnosť a ďalšie vlastnosti. Veselosť a družnosť. No je to milé? Majú hlboký citový vzťah k opačnému pohlaviu a bývajú nežne milovaní. Ty si hovoril, že si sa neskoro ženil. Neskoro si sa stal otcom. Aké to je? Perfektné. Že? To je super. Tí kamaráti mojimi hovorili, tí šaký krčmoví a takýto školský, že chce si ty blbý, sa chceš ženiť? Vieš, polka bola s nich rozvedená, takéto starosti, problémy, všaké deti, feťáci, neposlúchali ich. Toto ty chceš? Hovorím, ja to chcem. Vy to máte za sebou, tak ja to vyskúšam. Ja som fakt šťastný. Áno, a ty si Gertli Danglár a ona je Danglárová alebo Gertli? Alebo ako to vlastne funguje? Ktoré meno je? Ona je Gertli tiež. Gertli? A Danglár to kde vzniklo? Ale to je taká nešťastná prezývka, to mi... Ja taký spolužiak môj, ešte keď som bol na vojne, on to písal aj na dopisy, že Nazdar, Danglár, Jozef Gertli a
poslal na vojne s tým problémy, že mám vysvetliť svojim známym, že majú mi písať, že súdruh vojín, že oslovenie súdruh vojín, že čo to je, aké. Ja na to nemám vplyv, že čo mi píšu na tie obálky. Tak. Potom, keď ma zobrali na vysokú školu, tak by to tak nejak prischlo to meno. Tak už som ho tak používal, lebo sa mi stalo, že napríklad niekto chcel nejaké ilustrácie, nejaké obrázky a hovorí, že nie je od Gerkliho, že od Anglára. To som ja, že to je ten istý. Tak som aj myslel, že sa toho zbavím, že to tak odfiknem to meno a nechám si to normálne svoje také občianske. A niekedy zase to je dobre, keď nevedia, že ten je, že ten som ja, alebo že to je, že to je naopak. A to Ová, to sme odfikli z toho priezviska, lebo to bolo také komplikované nejaké. Tak sme išli na matriku a oni, že dá sa to, tie baby na tej matrike, ale že musí povedať, že musí tam napísať nejaké prehlásenie, že má nejakú inú národnosť. Že tak dáme niečo na preskáčku, že keby bola vojna, aby sme neboli nepriateľi alebo čo, tak si napísala, že tak si napísala, že tak ja som Nemka. A oni, dobre, tak môžete mať Gertli. A potom to vlastne mohli mať aj deti už, že aha, im to ostalo. Takže takto. Kvôli menu človek musí aj zmeniť svoju národnosť. Ja veľmi pekne ďakujem ja za tvoj čas a za rozprávanie a držíme palce, aby to takto šlo, aby sa zase vymysleli nejaké pekné postavy, ktoré nám prinesú trošku úsmev na tvár a radosti, lebo niekedy človek má pocit, že je to také smutné a keď sa pozrie na tvoje malby, tak naraz všetko je veselé a naraz je ten svet farebnejší a krajší. Takže dúfam, že aj tento tvoj anjel strážny Jahel bude stáť na pomoci a ochraňovať rodinu Gertli. To si dám na poličku. Už mám jedného, čo mi vymodelovala moja dcéra. Tak toto bude brat. Toho nad postelou. Tak si dám aj tohto. Ďakujem.